Jami, kokot. Ja to nevidíš, že aj tak dohoda. Nie? No čo si? Aha. No uvidíš. Kamarád sú také jamy, že tu sa za tečku neprejdeš do piči. Aspoň keď som tu bol pred 3 nami. Kde ty chceš ísť do piči? Má to ten šalel. Kde ideš? Tak poďme na Patriu. A na Patriu tam ešte viac robia. Čo si konko, tam dokáže mať. Sa hýbaj dolu na makoviska. Neviem, či mám celú šťavieš tam. Pohana Boha. Nádrž tu nám do piči. A ručnú máš na čo? Na chuja. Jej, pomeň sa. Nech je ručnú? Jej! Koľko kúpi? Proste, ďalejme. Ja ako nerom. Ja nemám rád také veci. Pomaluj, Víťo. Vyšiel zadarmo paliť do piči. Naftu. No, to je nafťak do piči. Uhýbaj rovnú, máš svoje ďalejme. Kamarád dal tu ešte kvôli fútu pána do piči. Teraz som si tak trafil, že nepôjdeš mi chovajú. Po napraví. A pomenši tu, Víťo, tu sme pijami. A dostalo. Alebo vás krutilo. Keď ti jedno kolese preto. Že čiste chuj ti ukazuje Erik. Na poli. No tak čo, aj s tebom ešte jebnem a čo kladičinu som. A jemu čo? Boha! Chybaj, pridaj. A tak chybaj, jak ideš. To prejdeme. Pôjdeš stredkom, to prejdeš. My sme tam tu chodili, kurna, žikuli do piči. No boha. Pridaj, pridaj. Nezmár. Čo myslíš? Čo si myslíš do piči? Chybaj, ideme na Barno. Tam sú bol. No a čo, zahybaj. Som išiel inakšom cestou, tam sú spod. A on chce ísť. Tu hýbaj na Barno. No, boh je. Do najviac tam. Pridaj to. Vlastne, ja som na to. Vlastne. Aj vieme. No ja. No, pohoda. Hýbaj. Tak nie. Tam ma to nedá stať, tu prejdeš. Tam prejdeš pomedzi ruky. A tu. Len pridaj kus. Tu nie. Ta čo tomu jebe? Čo to je za zráda do piči s tým radiom? Tu hýbaj hore! Prečo tam? No tam je sa. Hore. Sigue por los polinos, una tarde profunda, usted iba con tu nariz, olvídeme, las afueras ya podría mis ojos, vaya y vayamos, de tu beso haremos, o bien yo o
tak nahaj. Jak go Môžeš za... sa obzerať za nami a je pridať. Šlup? Daj nabok ten klobúk. Čuješ? Daj nabok klobúk. No? Čau. Nie, neviem. Som nebol s ním. Dobre, hej. Tak akurát z roboty som prišiel. Nik nebol. Babka sú v robote a Jožko je. Hej, no a? Čau. Táto volal, že sa ti nemôže dovolať, ty chuju. Má za to mi ideš previesť. Takže neviem, že kde si. Ideš mu volať? Nevolaj mu teraz, Nevolaj mu. bo to teda. bude napadnúť, že ti povedal Víťo. Hej. Nevolaj mu, bo to bude napadnúť.